Posluchači Rádia Devín. V dnešní repríze původné rozhlasové hry pre mládež Radka Bachatého Chyba v programe alebo Konečně nič nové sa televízny štáb nemenované relácie pre deti ocitne za siedmými horami a dolami medzi celkom obyčajnými deťmi. Má za úlohu nakrútiť zábavnú reláciu o tom, aké sú deti zažili. Točím tvoje sluchátka, buď v klidu.